Ahoj, zdravím ťa na mojom kanáli Wolfica. Ja som Katarína a toto je kanál, kde zdieľam svoje vhľady a skúsenosti preto, aby som inšpirovala teba na tvojej ceste životom. Aby si nemusel prechádzať cez také skúšky, ako som prechádzala ja. Dnešné video bude o psoch. Bude o našich sprievodcoch. Nikita tam má nejakú cigaretu. Rada by som zdieľala pár slov, pretože naša Nikitka má 11 rokov, bude mať za chvíľku 11 rokov a prešla s nami veľký kus cesty. Bola u nás ešte predtým, než sa nám narodili deti, že bola pri mne cez obidva pôrody. Stála pri nás, keď sme mali veľmi ťažké časy a veľké krízy manželské a všetko to do seba nasávala ako huba, pretože to tí naši psíkovia robia. Každý jeden pes má špecifické poslanie, špecifický dar a nejakú úlohu v tej svojej rodine konkrétne, kde je. Ja som jeden čas robila také načítanie psieho poslania, takže tam som sa dozvedela ešte viac aj o iných psíkoch, ako to majú a jak sú každý jedinečný. Ale zároveň vnímam ako celkovo tú rasu, alebo ako to povedať, aj ten druh pes nesie nejaké spoločné kvality. A ja ich vnímam fakt ako takých vtelených anielov, obrovských anielov, plných lásky s obrovským srdcom, ktorí sa sem zrodili len pre nás. Oni nemusia prechádzať touto skúsenosťou na zemi. To my ľudia sme sa sem prišli učiť. A oni nás prišli sprevádzať na tejto ceste. A nie je žiadna náhoda, že máme konkrétne toho psíka, ktorého máme. Samozrejme, platí to aj pre ostatné zvieratá, ale ja by som sa dneska rada sústredila na tých psov, pretože ja som psíčkár, vyrastala som so psami a pretože je to konkrétne aj o našej Nikitke. Psi do seba vstrebávajú veškeré emócie, ktoré sa dejú v rodine, dokonca aj od susedov. Čo sa deje, moja? Čo sa deje? Sú to proste fakt také špongie, huby. A preto majú často psi ľudské choroby. Choroby, ktoré sa normálne v prírode nevyskytujú u divokých zvierat. A oni nám vlastne takto obrovsky pomáhajú na tej našej ceste. Aby sme to zvládli. Sú to všetko dohody duše. Dohody, kde ja som uvidela tú dohodu, ktorú sme si vzájomne s Nikitou uzavreli. A ja by som toto video rada venovala všetkým psom a ľuďom, ktorí majú doma psíka, alebo proste milujú psov. A vzdala tú veľkú vďaku a pozývam aj vás, aby ste sa so mnou pripojili. To je síla toto. To je sila. Ďakujeme za toto požehnanie. Vyzývam vás, aby ste sa pridali ku mne a poslali zo svojho srdca obrovskú vďaku všetkým psom na svete, ktorí sa sem rozhodli inkarnovať a sprevádzať nás, ľudí na tejto ceste. A nie každý pes má svojho pána, má svojho človeka, ktorého nasleduje, a nie každý pes chce toho pána. Áno. Zažila som psov, ktorí sú vyslovene spojení len s nejakým konkrétnym miestom
a vlastne čistia to miesto. Toto som videla v Bosne, okolo pyramíd, kto tam bol, tak možno ste si všimli tých psov tam a oni vlastne vôbec nie sú fixovaní na ľudí. Je časté, že pes sa chce túliť a privítať a obzvlášť túlavý pes. Ale tu na tí psi to vôbec nemali, tam proste konkrétne chodili okolo tých pyramíd, vlastne fakt to tam úplne som vnímala, jak tam čistia tú energiu a robia to práve tak, že oni robia to inak ako mačky, lebo mačky sú experti čistici, áno, ale psi to nasávajú práve do seba a vlastne cez ich fyzické telo to potom akoby spracovávajú. No a dostanem sa k podstate veci. Naša Nikitka si zažila už niekoľko návštev veterinára a zásahov, či už to bolo porvanie s iným psom, alebo problémy s kolenami, čo mala na zadných nožkách, takže obidve nohy mala postupne operované a dávali jej tam vlastne takú titánovú vložku. No a teraz nám začala krývať, už sme si mysleli, že je všetko v poriadku, pretože ona je šťastná a není na nej vidieť, že prežíva bolesť moc, väčšinou nekňučí, je neskutočne silná. A začala nám krývať na prednú nožku. Vypadal to ako problém s drápkom, ktorý je strhlý a potom sa ukázalo, že vlastne na tom prste sa jej objavil nádor, ktorý vlastne vytlačil ten dráp von a bolo treba ten prst amputovať. Takže teraz je po amputácii prsta a čakáme, čo sa bude ďalej diať. A je to silné pre mňa, pretože samozrejme s tým chodia aj výčitky, či som sa jej dosť venovala za ten život, čo s nami strávila a tak ďalej. Ale hneď to čistím, hneď to prepúšťam, pokiaľ máte niečo podobné, tak ja som tu pochopila s Nikitou, že je to rola, ktorú ona chce hrať. Ona tam chce byť, je to veľká služba, je to vlastne spoločná naša cesta. Spoločná cesta, kde ona vlastne takto pomáha dobrovoľne. Takže ja som sa rozhodla natočiť toto video, aby som vás poprosila, aby sme tu spoločne poslali vlastne hlbokú vieru v uzdravenie. A uzdravenie možno nie je ani konkrétne Nikity, ale toho všetkého, čo všetky psi tu pre nás čistia. Aby sme sa dostali do viery. A tu cítim takú veľkú podporu, tu na tá príroda, tu úplne mi to dáva precítiť. Takisto cítim tu za chrbtom podporu Bruna Greninga, ktorého som poprosila ešte pred začatím natáčania videa o Einstellung. Takže by som vás tu rada poprosila, aby sme spoločne tu na minútku sa stíšili a nechali cez seba prúdiť absolútnu dôveru a vieru v uzdravenie každého jedného psa na našej planete. A prosím vás, pokiaľ máte nejaké myšlienky, že vám je to ľúto a chudák psík a podobné ľutovania, prosím vás, toto okamžite odložte, pretože táto energia vôbec nelieči. Toto je energia utrpenia, toto tu nechceme a nepotrebujeme. Že veškeré tieto emócie, myšlienky, prosím stranou, úplne pustite to ďalej preč, pretože my teraz budeme držať víziu absolútne zdravých psov, zdravých ľudí, a nemusíme vôbec tomu rozumieť. Cítim tu na veľkú podporu Bruna a ďalších svetelných majstrov a prírodných bytostí aj tu na tohto miesta, ktoré chcú pomôcť. Tak teraz vás prosím, aby sme sa usadili pohodlne. Nájdite si to miesto, zavrite si oči a pár hlbokých nádychov a výdychov. A nechajte odísť všetky myšlienky, záťaže, starosti, strachy, čokoľvek tam je, s výdychom. A môžete si pomôcť zvukom.
Nechajte spadnúť svoje ramená, aby sa uvoľnili. Môžete si otvoriť svoju hruď, otvoriť ruky, otvoriť dlane smerom nahor do príjmacej polohy. A zamerajte svoju pozornosť do svojho srdca. Predstavte si svoje srdce ako obrovský, nádherný zámok alebo chrám. A vstúpte do tohto chrámu. Do záhrady. Nádherné, prenádherné miesto vášho srdca, vašej srdečnej čakry. Miesto, kde sa stretáva hlboká zemská energia z Matky Zem, zo srdca Matky Zem, ktorá prúdi, vyživuje nás. A takisto sem do srdca prúdi kozmická energia zo zdroja. Prúdi obrovská podpora našich svetelných sprievodcov, kozmickej rodiny. A tu v tomto srdci choď na nejaké nádherné miesto, ktoré ťa volá. Nádherné miesto v prírode. Sadni si a pocíť vietor na svojej koži. Vôňu kvetín alebo stromov, čokoľvek. Pocit spojenie so zemou. A nechaj k sebe prísť všetky zvieratá, ktoré tu v tomto mieste s tebou sú. Tvoje zvieratá, ktoré ťa podporujú na tvojej ceste. Daj pokyn otvoreniu sa liečeniu. Daj si dovolenie, otvor svoje srdce spredu, otvor svoje srdce zozadu a nechaj prúdiť túto liečivú energiu skrz svoje srdce do svojich rúk a skrz svoje dlane do celého sveta. Zámer je liečiť všetkých psov na našej planéte. Nechaj skrz seba prúdiť túto energiu, uvoľni sa a len dýchaj. Ešte 3-krát hlboký nádych a výdych. A môžeš pomaly otvoriť oči. Pokiaľ máš pri sebe svojho psíka, môžeš ho pohľadiť svojimi aktivovanými rukami alebo pohľadiť seba. Ja vám ďakujem
Ďakujem za tento čas. Naša energetická práca je cítiť. Možno vám to vaše zvieratka dajú vedieť. Ja to cítim. Že ešte raz ďakujeme všetkým našim psím andelom za ich podporu, za ich dobrovoľnú účasť pri kolektívnom pozdvihovaní vedomia do úrovne bezpodmienečnej lásky, kde títo naši psíkovia už sú. Ďakujem. Namaste.